Unikátny rezort prerodený s deťmi vsadený do prírody, kam prídete a nemusíte nikam cestovať? Sme tu. Apartmány a chaty vykladané drevom, ktoré obklopujú lyžiarsky svah, lyžovačka s deťmi, ideálne práve tu. Vlek na pár krokov od ubytovania skibas priamo do Jasnej. Čaká na vás lyžiarska škola aj inštruktori. Zábavu na snehu si užívajú aj najmenší. Celý rezort je ekologický a pet friendly. Detské ihriska nájdete na každom kroku a dokonca na deti čaká fan centrum s 3D bludiskom a kolotočmi. Vynikajúca kuchyňa v reštauráciách Pinus a Safran deťom uľahodili čerstvými waflami, výberom cereálií a ovocia a taktiež marshmallows v čokoládovej fontáne, dospelým širokým výberom jedál domácej a zahraničnej kuchyne a možnosťou pozerať sa priamo od stola na deti, ako sa hrajú v detskom kútiku. Radosť striedalo nadšenie pri ohrade s alpákami, kde si môžete tieto milé huňaté tvory nakrmiť a pohľadkať. Dokonca sa tu aj okúpete a oddychnete si vo wellness, ktoré ponúka saunu, ochladzovaciu kaďu, odpočívareň, vonkajšie výrivky a detičky sa môžu zabaviť v krytom dvojbázeniku s vyhrievanou vodou. Ubytovanie v apartmánoch si vyberáte podľa zostavy, v ktorej sa chystáte prísť. Toto je apartmán Family. 3D bludisko je miestom nekonečnej zábavy, preliezok, opičej dráhy či toboganu pre deti rôznych vekových kategórií. Vo fan centre je aj mini zipline a kolotoče. Z každého apartmánu sú úžasné výhľady a všetko, čo potrebujete pre oddychovú dovolenku, máte na jednom mieste.